Ale prečo to tak prežívaš, Miki? Lebo ja sa snažím, že by sme si zrobili babetko, dávam do toho všetko a ty to blokuješ nejakými pilulkami. Však to ani vôbec nemusíme robiť toto. Prosím? Čo nemusíme robiť? Však sex. Však načo, keď pritom nerobíme babetko? Ty chceš povedať, že sa so mnou miluješ len kvôli dieťaťu? To nemyslíš vážne? Dobre, prosím, upokojte sa, hej? Ale veď ty ho, počuješ ho? Veď v tomto sú chrabrenkovci úplne šialení. Veď on si ma reálne zobral len na výrobu detí. Ale však toto nie je pravda. No, ja len keď pritom pomyslím, keď sa milujeme, že z toho dačo bude, sa mi to tak baví. Takže ty týmto chceš povedať, že sa pri mne vzrušíš len pri predstave decka? Si ty normálny? Ale nie, ty ma vzrušuješ i tak. Len keď pritom pomyslím na to malé, tak idem jak píla. Dobre, nemusíme zachádzať do takýchto detailov, dobre? Pokúsme sa nájsť nejaké riešenie. Veď manželstvo je o kompromisoch. Ale čo? A odkedy si ty odborníčka na manželstvo, ha? Veď si ušla z vlastnej svadby. O mne sa teraz nebavíme. Dobre. Dobre, skús sa vžiť do takejto situácie. Predstav si, že si ešte šéfka. A zrazu, bum, otehotníš s Krišom. A je koniec všetkému. Od biznisu k plienkam. Ani nevieš ako a už si ani neškrtneš. Dobre. Úprimne neviem si to predstaviť, pretože som nikdy nechcela dieťa. A ja ho chcieť musím? Lídka, kedy si si vravela, že chceš? Tak, kedy sa toto zmenilo? Nie, ja som stále hovorila, že nechcem hneď. Pre teba je to ľahké, ty ho len vyrobíš. Ale o všetko ostatné sa potom budem musieť starať ja. Však nemusíš. My keď si urobíme babetko, tak ty môžeš šéfovať, mať biznis. No a ja budem mať totu onú dovolenku. Ja, tak ja budem riešiť biznis, decko a ty pôjdeš na dovolenku. Nie, Lidka, Mikita asi myslel materskú dovolenku. No!